开警车。开警车。哎，谢谢。Pojď poslední krát. Bio puk. Pojď. Ruky, ruky na pop. Skorej na kolena, sleduj hráča. Pojď. Tak tam, má tam ruky, reaguj, reaguj. Aj, hop. Poďte tam tu, nepadaj na púko, poď tam rukami. Posledná. Super.
Thank you.
Poď. Ešte raz, keď sa nedohodli. Tak ešte raz. Hop. Vstávaj. Poď. Poď ho. Brankára. Poď. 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 Dobre. Posledné. Poď ešte dvakrát. Super. Posledné. Ešte raz.